Takú ručnú bych ja potreboval. Ja bych ináč chodil v tých zatačkách. Hydrauliku. Tá ručná vôbec nejde. Na tých balónikov, že? To máš to vedieť. Dobré gumy. To má čo? Lambery? Ty to máš lambery, ne? Kleber. Lamber. Keksiky. To je tá napolitánka. No však to ja som myslel, že... Čo, budeme ho na federáli a nech beha. Mali začať natáčať tie videá, ako sú v Anglicku tá skupina tých kokotov, čo všetko také kokotiny robia. Robia motorky, bicykle do piče, auta a ideme niečo, vieš, také chvíľu natáčať. To by sa dalo. Na podan. Ale cez mesto. Áno. Ešte umalo sa. Chlapci, 15 eur, môžete sa povoliť. Na vlastné výzvy. Tam sedačka. Tam už je tu trávu. Keby si to skúsil len v tej dvojke do piče ísť a nie z trojky do dvojky dával. Joko, ty jebeš, ty kokos. Videl nejako mimo v tom aute? Moc teplo je tam, sa mi zdá. Skúšal, skoro si zaoral. No tak, navidí, ale... Človek pridať, aby mu zadedil. Zle nabehnú. Ku kraju, hej tam ku kraju, takto nabehne a tuto už len niekto drží. Tak ide skúsi ešte raz, či to dá. Jak to dá druhýkrát, Teraz tak to dal. Tak pôjde sem, uvidíš. Jak teraz nehodí agro, tak pôjde. No, len to teraz sa pekne páči. Konečne vôbec letí. Som si ja potom ho pozrieme, to jedno. Si tu posekal, či na jednu dával? To je na jednu. Ešte máš 4 raz.